Peter, druhý zápas typu z SHL novej sezóny, druhá prehra, ako si videl tento zápas? Tak, ťažko sa mi to hodnotí, ako hovoríte, druhá prehra. Taktiež boli tam prehry aj v tom pohári, takže ťažko sa mi to hodnotí, lebo myslím, že dneska sme sa bavili aj v šatni, aj celkovo už sme sa pripravovali, že dnes a piatok chceme brať jednoznačne 3 body. Boli sme celé mužstvo na to pripravené, boli sme nahecovaní. A ako sa nám to podarilo otočiť v tej druhej tretine, bolo to vyrovnané. A žiaľ to nevyšlo, neviem si to vysvetliť, ale nevyšlo to a som dosť toho sklamaný. Naozaj aj dobrý vstup do zápasu, práve tvojim gólom ste otvorili skore, potom žiar otočil, ale do tretej tretiny ste šli za stavu 2-2, ale tá bola ako z hororu 3 inkasované góly, to by sa asi nemalo stávať. Presne ako hovoríte, toto by sa stávať nemalo, hlavne sme síce mladé mužstvo, ale na to sa nechcem vyhovárať, pretože myslím, že za stavu 2-2 takto dobre rozohratý zápas, keď sme sa aj do toho dokázali vrátiť, tak si myslím, že toto sme ustať mali. V šatni sme si povedali, čo budeme, jak budeme hrať, čo sa chceme držať. A ako hovorím, neviem si to vysvetliť, čo sa stalo. Boli tam šance, ktoré sme síce nepremenili, že zápas sa mohol hneď vyvíjať, inak boli tam vyložené šance, ktoré kebyže dáme, tak je zápas úplne iný, ale na keby sa nehrá. Vedeli ste, že ten úvod sezóny bude náročný, nehráte na svojom štadióne kvôli rekonštrukcii, takže ako z toho von? Nemôžeme sa na to vyhovárať, jednoznačne treba sa zaťať a na výber není. Proste keď to hrať chceme, tak to musíme na tom zápase ukázať, pretože trénovať normálne trénujeme. Sice je to ťažšie s tým cestovaním, ako ste povedal, ale na to sa určite nemôžeme vyhovárať a takéto zápasy, ktoré máme perfektne rozohraté, si nemôžeme dovoliť takto prehrať ako túto tretiu tretinu. Už piatok v Brezne, tretia príležitosť na prvé body, takže čo bude platiť na Brezno? Musíme si najprv pozrieť video, musíme sa dobre sa pripraviť, povedať si taktiež, čo bolo zle v tomto zápase, povedať si to na rovinu a postupne už od zajtra začať prípravu vlastne na Brezno. Ako som povedal, pozrieme si video a tréning prispôsobíme tomu, aby sme prišli 100% pripravení a brali v Brezne 3 body. Možno aj pozitívum, aspoň dobrý vstup do nového klubu, druhý zápas, druhý gól? Určite áno, ako mňa to, takto ma to veľmi teší. Ale nič nenahradí ten pocit víťazstva. Takže stokrát radšej by som bral víťazstvo. Takže ako som povedal, ja som za tie góly rád, ale najmä takto to mrzí, keď som, ako som povedal, je ten zápas perfektne rozohratý a tá tretia tretina jednoducho nevíde. Takže z tohto sa musíme jednoznačne ponaučiť a ísť ďalej, pretože Brezne tie 3 body naozaj už musíme brať. Minulú sezónu si odohral v Trnave, v lete si vymenil Trnavu za Topolčany. Ako sa toto zrodilo a dávaš si aj nejaké osobné ciele? Tak zrodilo sa to čisto náhodou. Topolčany ma oslovili, taktiež mal som aj iné ponuky. A jednoducho, neviem, takto som sa rozhodol, tak som to cítil a povedal som si, že nová výzva, niečo nové chcem vyskúšať, takže ja teda ďakujem za všetko, pretože ten vstup do mužského hokeja mi dali oni, tie prvé skúsenosti, takže za to som im nesmierne vďačný, ale takto som sa jednoducho rozhodol a teraz som to preto Polčany a budem sa snažiť robiť všetko preto, aby sme vyhrávali a boli úspešní v sezóne. A čo hovoríš zatiaľ na nové prostredie? Ja som spokojný, nemám sa na čo sťažovať.